V takzvanom blow-door teste je však iba niekoľko. Toto je jeden z nich. Vidím, že vnútri je to tu pomerne čisté. Podobným dojmom na mňa pôsobí aj tá stavba vonku, ale myslím si, že by sme mohli asi prezradiť televíznym divákom, že z čoho je tento dom postavený. Je to drevená konštrukcia, vyplnená celulózovou izoláciou. Obložené je to korkom omietnuté, čiže je to také väčšie použitie prírodných materiálov, než je obvyklé. A možno je také celkom zaujímavé, že v stenách máme zabudované nepálené tehly, aby sme mali tú konštrukciu trochu masívnejšiu. Teraz hovorím samozrejme o vnútorných stenách. Ja by som sa predsa len vrátil ešte k tomu obvodovému plášťu. Náhodný okoloidúci si hádam ani nepomyslí, že je to drevostavba. To bol cieľ? Väčšinou ľudia u nás sú zvyknutí na tie tradičné bežné domy, takže my sa vlastne v tomto smere trošku prispôsobujeme vkusu ľudí. Ja osobne by som zniesol, keby ten dom priznával takým dreveným obkladom, ale samozrejme v skutočnosti tú vnútornú drevenú konštrukciu nemôžeme vidieť. Dosť nezvyklá je aj tá izolácia z celulózy. Nie je to asi veľmi bežná izolácia. Aké má parametre? Porovnateľné s minerálnou vlnou alebo penovým polystyrenom. V podstate izolačná schopnosť je rovnaká a už to začína byť pomerne bežný materiál, najmä keď robíme takú konštrukciu, kde vyplňame dutiny, je to veľmi praktické riešenie. Aké sú parametre tohto domu? Aké sa tu podarili dosiahnuť? Tento dom spĺňa parametre energeticky pasívneho domu, čiže... Je to už aj oficiálne zmerané, oficiálne potvrdené? Oficiálne takým certifikátom ešte nie, ešte ten dom aj tak nie je úplne dokončený do detailu, ale robili sme test vzduchotesnosti, ktorý vyhovel, ktorý býva najväčším problémom a takisto výpočty potvrdzujú, že tieto parametre dosiahneme. Spomínali ste tú nepálenú tehlu. Kde ona bola vlastne tu použitá? V niektorých vnútorných stenách, vnútorných nosných stenách sme... V tých priečkách, dá sa povedať? V tých priečkách môžeme povedať. Akú tam má tú funkciu? Takzvanú akumuláciu tepla, že aby ten dom trošku lepšie držal to teplo. Keď nám napríklad sem zasvieti aj teraz v zime slnko, keby sme tu nemali túto masívnu konštrukciu, tak za chvíľočku by nám tu začalo byť teplo. Áno. Toto nám to teplo do seba uloží. Stabilizuje tú teplotu, čiže napríklad večer nemusíme tak skoro začať dodávať teplo prostredníctvom takého vykurovacieho systému. A v lete, keď v noci poriadne vyvetráme, keď je chladnejšie, tak nám potom veľmi pomôže, že cez deň nám tá masívna konštrukcia trošku ten chlad drží. Skúsme si ešte niečo povedať o technológiách v tomto dome. Je tu aj nejaké pomocné kúrenie, alebo čo tu vlastne zaobstaráva tepelnú pohodu? Je tu systém riadeného vetrania s rekuperáciou tepla, takže vlastne aj tú energiu na vykurovanie privádzame vzduchom, spolu s vetracím vzduchom a ináč tu máme akumulačnú nádrž, ktorá je napojená na solárne panely na streche, takže aj v lete na prípravu teplej vody tento dom vlastne nepotrebuje žiadnu energiu dodávanú zvonka. Aj v takom počasí, ako je teraz, tie slnečné kolektory nám trochu toho tepla dokážu vyrobiť, čiže ten dom bude určite veľmi úsporný. Tento energeticky pasívny rodinný dom, na ktorom takisto treba ešte dotiahnuť drobné detaily, obývajú mladí manželia. Je viac než pravdepodobné, že ich deti budú takisto rozmýšľať o tom, ako bývať komfortne a pritom za neporovnateľne nižšie náklady, než je dnes na Slovensku bežné. Pán architekt, máte dlhoročnú prax. Čím to je podľa vás, že na Slovensku zväčša, keď sa ide stavať dom, tak investor skôr rozmýšľa nad farbou fasády, nad strešnou krytinou, nad tým, aké muškáty bude mať v oknách a nerozmýšľa až tak nad energetickou bilanciou a nad tým, že by mohol mať aj dom, v ktorom netreba kúriť. Určite je to tým, že tú farbu domu tu každý si vie predstaviť. Nikto nemá problém si predstaviť trebárs aj tie muškáty alebo tú strešnú krytinu, ale energie nevidieť a uvedomiť si, ako ten dom funguje, nie je možno pre tých bežných ľudí také jednoduché.
Myslíte si, že je málo osvety v tejto oblasti na Slovensku? Myslím si, že dnes už tá situácia nie je taká zlá, kto chce tie informácie nájde. Niekedy aj trošku nepresné, aj s tým sa musíme zmieriť, že v populárnych časopisoch niekedy aj drobné blúdy vidíme. Čiže treba k tým informáciám opatrne pristúpiť, ale už sa ľudia môžu dozvedieť aj o nízkoenergetických pasívnych domoch pomerne veľa. Alebo je v tom konzervatívnosť slovenského človeka, ktorý sa bojí napríklad takýchto montovaných stavieb? Možno tá konzervatívnosť, málo skúseností s dlhodobým fungovaním takýchto objektov na Slovensku, čiže ľudia s tým nemajú takú skúsenosť, že by zažili napríklad bývanie v takomto dome, že by niekto z ich známych v takom dome býval. Vidíme, že vlastne ako tie skúsenosti tu už sú, že takéto domy tu stoja, tak ten záujem prudko narastá. No, verme, že takýchto domov bude na Slovensku pribúdať a že budeme môcť povedať, že pasívnych domov pribúda aspoň o nejaké percentičko, podobne ako je tomu napríklad v susednom Rakúsku. Tomu môžeme určite veriť, že pribúdať budú. Ako rýchlo, možno to závisí trošku aj od toho, ako to podporí štát, kde v Rakúsku, Nemecku, najmä na štarte tohto veľmi úsporného spôsobu stavania boli aj pomerne zaujímavé dotácie zo strany štátu, lebo aj pre ten štát je zaujímavé, že povedzme nemusí postaviť jednu elektráreň navyše vďaka tej ušetrenej energii, čo u nás ako si zatiaľ veľmi do úvahy neberieme. No ale verme, že to raz bude inak. A ešte naša vedomostná súťaž. Napíšte nám, ako sa nazýva vetracia jednotka na spätné získavanie tepla z odchádzajúceho vzduchu. Po A rekuperačná, po B rekapilačná, po C rekuzačná. Svoje odpovede nám posielajte najneskôr do 7 dní na adresu Leonard TV Productions, Partizánska 46 Zvolen, respektíve na elektronickú adresu mojdom.môjhrad@leonard.sk a nezabudnite pripísať heslo súťaž. A ešte vyhodnotenie súťaže spred mesiaca. Ak ste nám napísali, že Feng Shui narába s 5 elementmi, odpovedali ste správne, a traja výhercovia uvedení v titulku získavajú celoročné predplatné časopisu Štýl bývania z vydavateľstva Lvis AB a ďalší traja získavajú celoročné predplatné časopisu Stavajte a bývajte s nami z vydavateľstva Verzo. Výhercom srdečne blahoželáme. Priatelia, verím, že sa zhodneme v tom, že šetrenie za každú cenu je holým nezmyslom. Ale takisto verím, že mi dáte za pravdu, ak poviem, že mrhanie energiami je faulom. Nie len voči našej vlastnej peňaženke, ale predovšetkým voči tým, ktorí prídu po nás. Ďakujem za pozornosť, dovidenia, na budúce.